Ahoj, deti. Pamätáte si, keď som vám na poslednej vyučovacej hodine spomínala, že dnes nás čaká trošku náročnejšie učivo? No poďme sa spoločne na ňo teda pozrieť. Skúste uhádnuť, čo vidíte za mnou na obrazovke. Áno, deti, povedali ste správne. Je to mapa Slovenska. No a práve dnes si budeme hovoriť o tom, ako sa také názvy na mape píšu. Konkrétne dnes si budeme hovoriť o tom, ako sa píšu názvy obcí a miest. Teraz vás chvíľočku nechám, aby ste si na obrazovke, na mape, skúsili nájsť vaše mesto, v ktorom bývate, alebo obec. Tak čo, podarilo sa vám ho nájsť? A nie len to, vedeli by ste ho aj správne napísať? No verím tomu, že určite áno. Ale poďme si povedať nejaké všeobecné informácie, ktoré platia pre písanie názvov miest a obcí. Názvy všetkých miest a obcí na mape píšeme veľkým začiatočným písmenom. Ale pozor! Ako je to s písaním začiatočných písmen v názve miest, ktoré majú viac slov? Ako príklad si uvedieme mesto Nové Mesto nad Váhom. Všimnite si, že slova Nové Mesto Váhom píšeme veľkými začiatočnými písmenami. No a v slove nad sme napísali malé. A prečo? Pretože si dobre zapamätajte, že ako náhle sa v názve mesta alebo obce nachádza slovo nad, pod, pri, na, tak tieto slová píšeme v názvoch vždy malým začiatočným písmenom. Deti, tak už vieme, že každé mesto, každá obec má na začiatku svojho názvu veľké písané písmeno. Ale na čo nesmieme zabudnúť, že máme mestá a obce, v ktorých názve je viac slov. V tom prípade, ak sa tam nachádzajú slová ako nad, pod, pri a na, tie vždy napíšeme malým písaným písmenom. Poprosím vás, aby to, čo vidíte na tabuli, ste si teraz krasopisne zapísali do vašich zošitov zo slovenského jazyka a dobre si aj zapamätali. Ja som si teraz pre vás pripravila niekoľko príkladov, na ktorých si to ukážeme. Opäť si zoberte do rúk váš zošit zo slovenského jazyka, vynechajte si jeden čistý celý riadok a na ďalší si červeným napíšte medzi dva výkričníky slova nad, pod, pri a na. Chvíľočku vám nechám. Teraz si tieto názvy ideme napísať do zošita. Ja ich mám napísané aj veľkými tlačenými, ale vy budete písať rovno písaným písmom. Prvé máme Krásno nad Kysucou. Schválne sme si do prvého riadku napísali slová, ktoré sa v názvoch píšu malým. Takže podľa toho, čo sme sa naučili, vieme, že Krásno nad Kysucou napíšeme Krásno veľkým začiatočným písmenom,
nad Malým a Kysucou Veľkým. Ešte vás chcem upozorniť, aby ste si zobrali aj červené pero alebo ceruzku a vždy to slovo, ktoré sa píše v názve malým začiatočným písmenom, si dáme takto do krúžku, teda zvýrazníme si to, aby sme na to nezabudli. Môžeme ísť na ďalší názov. Štvrtok na ostrove. Opäť vieme. Štvrtok. Píšeme veľkým začiatočným písmenom. Na. Vidíme, že je to medzi slovami, ktoré píšeme v názvoch malým. Takže napíšeme malým. A ostrove veľkým. Opäť si zoberieme červenú a slovo, kde sme napísali malé začiatočné písmeno, ho zvýrazníme. Ďalší názov je Lisá pod Makytou. Lisá, veľkým začiatočným písmenom, pod, porovnám si, áno, je to slovo, ktoré vždy píšeme malým, takže pod, malým začiatočným písmenom, a Makytou veľkým. A zvýrazníme si slovo pod. A verím, že už odteraz všetky názvy obcí a miest budete vedieť napísať správne. Poďme si to vyskúšať na nasledovnej samostatnej práci. Teraz si opäť, deti, vynechajte riadok. A na obrazovke budete mať ďalšie názvy miest a obcí. Všetky budú napísané veľkými tlačenými písmenami. Vašou úlohou bude ich správne prepísať do zošita podľa pravidiel, ktoré sme sa dnes na vyučovacej hodine naučili. Tak čo, deti, ako sa vám darilo? Podarilo sa vám napísať všetkých 5 názvov správne? Ak áno, môžete si tam odo mňa napísať jednu veľkú jednotku. Ak sa vám nepodarilo napísať všetkých 5 názvov správne, nevadí, budeme sa to ešte učiť, veď je to predsa nové učivo. Na budúcu hodinu si to ešte zopakujeme a potom si budeme hovoriť o tom, ako sa píšu názvy pohorí. No, ale ešte nekončíme. Za výbornú prácu, ktorú ste dnes odviedli, mám pre vás ešte na záver jednu hru. Tak ahoj!
Mm-hmm.